Posloucháte podcast s tvůrcem života Radany Lazarové a v něm si pravidelně se svými hosty budu povídat o tom, jak rozpoznávají hlas své duše a pak ho následují svým tvůrcovstvím. Krásný dobrý den, milé ženy a milí muži. Vítám vás v podcastu Tvůrcem života Radany Lazarové a teď tenhle ten díl budeme pokračovat v té nádherné oáze klidu, kde jsem natočila s Vladimírem Červenákem první díl, takový etikoterapeutický. A my vlastně v tomto duchu budeme pokračovat i s mým dalším hostem, s Dagmarou Saritou Poliakovou. Ahoj Saritko, ahoj, vítám ahoj. Tě v rozhovoru. Děkujem, jsem ráda, že jsme se takto stretli. Ano, já taky moc. My jsme už strávili včera nějaký čas spolu, takže jsme se mohli naladit a dneska budeme pokračovat. Saritko, já tě poprosím, jestli by si krátce mohla říct posluchačům, jaké je teďka to tvoje největší tvoření, co cítíš třeba posledních, já nevím, pár let, 10 let, to tvoje, co je? No, keď si povedala, že tvorenie, tak prvé mi tak, že ako si tvorím svoj život a keďže som v tej poslednej tretine života, tak ako si to tu tvorím a ako to všetko, čo doteraz som robila, ako sa mi to prejavuje v tom živote. Takže toto je také moje hlavné a čo vidím ako úžasné také tohto veku, že môžem si dovoliť to, čo chcem. Že žijem si tak, ako chcem a jasné, že sa objavujú aj napríklad aj zdravotné problémy, hej, aj že to telo už ukazuje, že je krehkejšie, ale napriek tomu mám taký pocit šťastia a spokojnosti. Vieš, a keď sa aj pozriem na predchádzajúci život, že niekto by ho možno označil za náročný, za ťažký, alebo že ťažko sa to dá prežiť, pretože smrť dieťaťa ako nie je jednoduché prežiť, ale dokázala som to vďaka podpore rodiny. Manžela ešte žil vtedy, keď dcera nám odišla. A to chcem povedať, že aj tie najchvíle, ktoré môžu byť najplusové alebo najminusové, tak sa dajú zúžitkovať v tom zrelom veku a že môžem potom ako dary si vyberať z nich. Aj z tých spomienok, vieš, aj z tých dobrých, aj z tých náročnejších a že vidím, ako to celý náš život, nielen môj život, ale celý život našej rodiny formovalo a že vlastne do tohto bodu, keď môžem v takomto krásnom prostredí sedieť s tebou tu, pohoda, pokoj. A ty ještě tvoříš i navenek, vlastně si objevila celku pozdějším věku vlastně tu svoji cestu, nebo tak, jak já to vnímám. Ale ta cesta byla někde už naznačená. Ano, vieš, jasně, ono všechno je potřeba předtím, aby se potom mohlo... Vieš, ja som v 5. triede povedala, že budem učiteľkou alebo novinárkou. Vieš, takže som 30 rokov učila, 12 rokov robila novinárčinu, no a toto sú bonusové kapitoly toho života, hej, že naozaj sú tak, že našla som sa trošku v astrologii, v etikoterapii, hej, trošku v joge, že všetko tak, a to sa mi tak všetko dalo dokopy, takže teraz vlastne žijem týmto všetkým. Myslím, že najviac ma ovplyvnila etikoterapia, ale veľmi, veľmi dôležitá boli tie schodíky predtým. Hej, že vlastne to boli fakt schodíky, po ktorých som šla, alebo cestička, po ktorej som šla, že to vyústilo do tohto momentu. A veľakrát si uvedomujem, že to, že som vôbec takou cestou šla, takže zásluhu na to majú aj moji predkovia. Víš, toto si uvedomujem, že nie som tu sama za seba, ale že oni vždy museli nejaké kroky urobiť. Nielen moja maminka a ocko, hej, ale že aj v tom rode, aby som sa sem dopracovala. Aby si byla taková, jaká si vlastne. Presne, hej, že naozaj je to zásluha celého toho rodu. Že aj veľmi často, ako myslím na svojich predkoch, a najmä teraz v tejto dobe, vieš, že mám taký pocit, že ešte potrebujem ísť na cintorín tam, vieš, že ešte potrebujem s tými predkami sa porozprávať a nadviazať možno to spojenie také. Já musím říct za sebe, že mě vlastně hodně
baví ta tvoje energie, že mám pocit, jako by si byla mnohem mladší. Prostě ta energie je tak mladistvá, tak jako šťavnatá, tak svěží, Vidíš, a to že si myslím, že to je to je tak normálne. krásný. Ne, to je právě něco ojedinělého, protože mám rodiče a příbuzné tady v tomhletom věku a to je krásná energie Saritky opravdu v té mladistvosti a v té svěžesti. Vieš, neviem, čím to je, nerobím nič extra preto. Aha. Vlastne žijem si vnútorne šťastne. Vieš, a keď hovoríš, že tvorím navonok, tak naozaj, že našla som sa v meditačných kruhoch. Mám krásne meditačné kruhy s priateľmi, kde sa stretávame a tam vznikli tak blízke vzťahy. Vieš, že aj ženské kruhy, ktoré sme tvorili, teraz sme trošičku si dali pauzu s Vladkom Červenákom knihy, ktoré píšeme. To je taký adrenalín, vieš, že to písanie ma baví. A keby som tak z astrologického pohľadu povedala, tak ja mám Merkúra v prvom dome. No to je novinár, ktorý roznáša tie informácie, dáva informácie. A vždy, keď aj pozriem aj po takejto kráse, alebo s niečím sa stretnem, tak vždy mám tú chuť, vieš, fotiť a hneď mi už ide slova k tomu, čo napísať, čo urobiť, aký postreh si z toho urobiť. Takže to písanie je pre mňa také, čo ma to drží v tej energii. Já mám pocit, že cítím s tebou takový klid vnitřní, velkou vděčnost a svobodu, že vlastně jako není to tak, že čím dál tím víc si stoupáš do té své síly a svobody? Áno, je to tak. Napriek tomu, že telo ide do slabosti, že predsa máme tu nejaké obmedzenia, ale napriek tomu cítim tú silu a tú slobodu. No a keď si povedala ten pokoj, tak 30 rokov v joge, čo som bola, tak vždy som mala sankalpu, to znamená zámer, pokoj v srdci. Ja som si ani tú vetu nerozvíjala, že čo chcem, ale vždy to bolo, keď som si tak ľahla do relaxačnej pozície, tak pokoj v srdci. Tak verím, že sa mi to podarilo, lebo cítim ten pokoj v sebe a cítim aj ten pokoj, že keď sme aj v tých kruhoch, že sa to šíri, že je to tam. Hej, tak toto tiež cítim ako obrovský dar toho života, že som do tohto bodu prišla. No, mě napadá, že s tou svobodou velmi souvisí, o to jsme se s Vladkom bavili v tom předchozím díle, vlastně i to přijímutí té smrti, nebo vůbec jako strach ze smrti nám vlastně bere tu míru té svobody, protože potom vytváříme z jiného prostoru, z toho prostoru strachu a ty se s tou smrtí, jak už jsi zmínila, potkala a je to něco, protože tam ti to mohlo dát taky takovou tu právě tu svěžest a tu volnost v tom, že smrt? A čo? Uvidíme, jasne. Život, čo ukáže, že ako to je. Ale postupne, ja som sa veľakrát už nad tým zamýšľala, aj som veľa písala o smrti a pozrela som si, že aj k tej smrti som mala také schodíky. Vieš, že napríklad dcera, keď ochorela a vedeli sme, že to sú už tie jej ostatné dni, tak som jej to nedokázala povedať. A som vedela, že ona to vie. Vieš, ale nedokázala som to povedať a bola som vo veľkom smútku, vo veľkom žiali po jej smrti a nevedela som sa dlho z toho dostať. A tu mi veľmi pomohol manžel, hej, že on celé noci, keď som nemohla spať, tak ma držal v náruči. Ale potom, keď sa to isté rakovina prišla aj k nemu, keď sa jemu stalo, tak tam sme sa už trošku dokázali rozprávať o smrti. Vieš, že to už bolo také, ešte to boli také len jemné náznaky, ale už sme túto tému otvorili a keď on odišiel, tak to bolo také, že vlastne už ma nemal kto držať v tej náruči, vieš, že to bolo také, ja som mala pocit, že zem sa všade trasie podo mnou, že ťažko sa mi chodí, že ťažko sa mi dýcha. A vtedy mi veľmi pomohli dcéry, dve, ktoré vždy ma vyťahli von do lesa k vode. Sarita je inak voda, pramienok, hej, pohyb. Očista také. Očista, áno, čokoľvek chceš. Takže vlastne dievčatá mi veľmi pomohli, že dostať sa z toho, že ten ocko tu nie je a že potrebujem sa už oprieť sama o seba a že vlastne aj tie dievčatá odviesť do dospelosti. Takže to bolo. No a tretíkrát potom s ockom, keď som bola, v jeho posledných chvíľach, tam sme sa už otvorene dokázali rozprávať o smrti. Hej, aj to, že sme si hovorili, že treba sa pomodliť, poďakovať za všetko. Ešte ocko mi vraví, ale ja sa neviem modliť.
vieš, takže som si povedala, no dobre, tak ocko, tak ideme ďakovať. Vieš, a takto. A tak vlastne aj v tom ďakovaní potom odišiel. Takže ja sa hovorím, že smrť si ma vychovala. Vieš, chodila mi. A dokážem o nej rozprávať. Sú chvíle, jasné, že sú chvíle, že idem dolu a že potrebujem si vyplakať. Jasne, je to z etikoterapeutického pohľadu sebatrestajúci program. Ale viem, že je vo mne, pozorujem ho, ale uľaví sa mi. Hej, keď pustím niekedy aj cez slzy tieto veci, ale je to tak silné to bolo, že nakoniec ma to doviedlo aj do toho, že som si urobila seminár Dula pre zomierajúcich a pre sprevádzajúcich. Hej, takže no, vychovala si ma smrť. A tedy sprevázaš dál lidi, když odcházejí? Vieš čo, je zaujímavé, že nie, lebo neprichádzajú mi, hoci žijem vedľa dome sociálnych služieb a mám tam aj priateľky na vozíčku, ale vôbec toto nie, ale čo sa stáva, že ľudia aj úplne takí, s ktorými som sa nikdy nestretla, keď už človek zomrie, tak že odprevadí tú dušu. Hej, takže odprevádzam, ale už nie v tom fyzickom svete, ale tú dušičku. Potom a... Hej. Vieš, s Vladkom Červenákom sme robili semináre v Thajsku, ako správne žiť, aby sme mohli správne zomrieť a toto mi dalo tiež obrovský základ k tomu, že som sa aj prestala smrti bráť. Tam napríklad, keď prvýkrát pustil tie pohrebné pesničky, vieš, tak to išlo, že čo všetko, spomienky išli, ale postupne si ich viem už aj spievať. Majú hlboký zmysel. Hej. Jo. Ono v některých těch kulturách vlastně se na smrt dívají jako na oslavu toho života a vlastně oslavujou a radujou se, když ten člověk odchází vlastně někam, kde je mu líp, možná, nebo věří tomu a vlastně, že završil ten jeden koloběh tady, ale začíná zase něco nového. No, toto aj mňa dosť drží s tým, že zoberiem to, alebo myslím si, že to budem brať ako dobrodružstvo, do ktorého idem ďalej. Vieš, že naozaj mám pocit, že žijem tak, že budem môcť zložiť ten pomyselný klobúk, bolo mi cťou žiť a odísť. Ale vravím, uvidíme, ako to bude. Že či naozaj pôjdem tam, kde si predstavujem. A ešte ďalšia vec, možno to mi teraz napadlo, že ja som si vždy myslela, že sa stretnem s dcérom, s manželom, vieš, a za tie roky som si už zvykla, že to vôbec nemusí byť tak. Vieš, že ak oni majú svoju cestu, tak už som im povedala, choďte, kde potrebujete a že ja pôjdem tiež svojou cestou. Že aby som tie duše nedržala. Lebo často aj toto počúvam, že niekto mi chýba, keď zomrie, vieš, a že som stále v tom plači. Inak svokra mi vravala, že keď veľa plačem, že to ako močia si nohy v mojich slzách, vieš. Ale skôr tak, že som ich dokázala pustiť. No. Hej. To puštění je vlastně veliké téma, bych řekla v životě. To myslím si, že je obrovská, je to téma srdiečka. Hej, odpustenie, pustenie, to... Ak nie je odpustenie a pustenie, tak je tam lipnutie a závislosti aj na tej druhej strane, takže je to téma. A veď možno aj sama cítiš, že keď by si bola držaná aj v partnerskom vzťahu, alebo aj matka, dieťa, alebo v akomkoľvek vzťahu, aspoň ja to tak cítim, že proste to má brzdí. To je okova na nohe. Jo. No a vlastně člověk začíná přežívat místo, aby žil. Ano. A mám pocit, že my se tak držíme toho prostoru, ale toho, kterýho máme zrovna. Ale vlastně neuvědomujeme si, že když my ten prostor pustíme, ten, který teď máme, který obýváme a držíme se ho za každou cenu, že vlastně vždycky potom přijde něco nového, přijde další prostor, další věci, další lidi do našeho života. Který nás obohatí a my tak můžeme růst. Áno. A to tie so všetkým, vieš, že keď som začínala ako novinárka, tak som mala taký pocit, že držím sa tých svojich slov, článkov, vieš, že to je moje, hej, alebo to je moja fotka. A potom som zistila, že tam použili moje slova, tam použili celý osaj, tam použili fotku a to bolo také, vieš, trošku. A teraz, keď to vidím, tak som vďačná, že to ide ďalej. Ano. A ďalšia vec je tá obrovská dôvera, že mne príde niečo nové.
To mi napadlo s tebou, vieš, keď si rozprávala, že proste sa uvoľní priestor, pustím to. To som už aj tak pustila, už som to napísala, sfotila, urobila komentár, ale vždy dôverujem, že príde niečo nové, originálne, autentické. Áno. A toto je s tou dôverou, vôbec dôverou v život, vieš. Jo. Keď som sa rozhovorila, hneď poviem, že v tej dôvere je aj to prijatie. A toto je podľa mňa veľmi silná vlastnosť. Žien by mala byť. Prijať život taký, aký je. Aj mužov. Ale tá ženská energia je o prijímaní. A ako som toto pochopila, tak mám pocit, že sa mi oveľa ľahšie žije. Že príjmem čokoľvek, čo príde do života. Jasné, nepotrebujem s tým súhlasiť. Ale keď, a ja neviem, predavačka v obchode mi vynadá, alebo je nervózna, ale príjmem to. Že ona proste je teraz taká a ja som tá, ktorá prišla jej do cesty a ona to potrebuje z nejakého dôvodu práve mne povedať. Možno si ja poviem, že kde ja mám presne takú istú emóciu, ako má ona. A to nie, že možno si poviem, to si vždy poviem. Vieš. Protože vždycky si to přitáhneme právě proto, aby nám to něco ukázalo. Áno. Ale vieš, veľa ľudí ukazuje aj v tých mojich spoločenstvách, ktoré tvorím, že to vonku, vieš, to je to, ale ak sa stretnem takého človeka, tak nie náhodou sa dostal do môjho života. Že hovorí to mne, veď hovoríme o zrkadlení. Hej? To je presne to, že ten druhý človek je len mojím zrkadlom. I se bavíme vlastně o tvůrcovství, nebo tento podcast je zaměřen na tvůrcovství. Ano. A my vlastně si to všechno, i ty lidi si přitahujeme, my vlastně tvoříme tu naši realitu a toho, kdo nám v tu chvíli přijde do toho života a co nám ukáže. Ano. A to je krásný. No, my sme tí režiséri toho života a všetko. Aj ten scenarista, aj ten kostýmer, aj proste ten herec, ktorý to hrá. Aj ten divák, ktorý sa na to pozerá. Že proste sme všetko v tom filme. Takže tvoríme vlastne rôzne, z rôznych pozícií svoj život taký, aký je. Krásně povedaný. Mně napadá k tomu tvůrcovství, protože my jsme se bavili o tom pouštění. Co by si řekla, že je pro to tvůrcovství takový jako důležitý? Co se ti ukázalo v tom tvém životě a v tom tvoření? A my jsme se tady bavili s Vladkem o prostoru, z kterého začínáme, z kterého vycházíme vlastně tvořit, abychom si byli vědomí, jak ten prostor vypadá a proč vlastně chceme to, co chceme a jestli je to užitečné pro nás a pro ten celek, protože často se koukáme jenom na sebe. A co by si ještě k tomu dodala, že se ti tak v životě ukázalo, že je opravdu důležité pro tu tvoji cestu, když jsi ji vybrala? Co tam ešte potrebovalo byť? Vieš čo, no stále sa vraciam k tej dôvere, lebo to cítim ako veľmi silné. A pre mňa bolo aj to veľmi dôležité, keď som začala robiť trošku astrológiu. Vieš, že ja som odrazu pochopila, že prečo dôverujem, že mi niečo príde do života, aby som mohla z toho ďalej tvoriť. Veľmi dobre mám umiestneného napríklad Jupitera v horoskope a vždy si spolieham sa na ňo. Viem, že je to planéta šťastia, tak viem, že vieš, mi tú cestu otvorí a vždy príde tá inšpirácia, vždy príde ten nápad. A keď nechodí, no tak trpezlivosť. Počkať, aby som ostala v tom priestore dôvery, lebo keď si spomínala priestor, tak asi ste s Vladkom hovorili, že je veľmi dôležité, či stvorím z priestora dôvery alebo nedôvery. Hej, že to sú úplne iné začiatky a potom samozrejme aj iné konce. Hej, takže tá dôvera je s tým prijímaním veľmi dôležitá. Ďalšia vec, také uvoľnenie. Vieš, že sa dokážem uvoľniť. A veľakrát, keď aj sa rozprávam s niekým a už ten rozhovor akoby tak, vieš, trošku drhne, tak ja si vždy poviem, že uvoľni sa vo vnútri. Áno, vieš. áno. Aj keby som sa takto aj na tvojom mieste, vieš, a teraz nič, tak si poviem, uvoľni sa. Ale to nie je len o tom, že ja sa uvoľním, ale aj, vieš, uvoľní celý ten priestor, hej, že to sa utvoria tie kruhy a iba chvíľočku počkám a už to zase ide. Hej, takže toto v tom priestore tej dôvery. A zase, ak idem z tej nedôvery, tak tam potom veľa strachov sa vyplaví. Ja som túto dôveru a nedôveru som mala dve také situácie, kde som sa to učila robiť. Napríklad dcéra moja najmladšia chcela odísť do Španielska. Blondína s modrými očami a po maturite. Vieš, takže toto bolo. A teraz som to mala tak vo vnútri na vážkach,
že pustiť ju, nepustiť ju. Vieš, už veľmi som to nepustiť tam nemala, ale som vedela, že by tam prišlo takéto, vzťah by sa pokazil, vieš. Tak som si povedala, že dobre, pustím to a teraz čo? Vieš, budem trpnúť. Bol tam ten strach na začiatku. A potom som si povedala, pusti to. Hej, pusti to, uvoľni to vo svojom srdci a dovol, nech žije svoj život. Že nestratíš dceru. A presne to sa stalo. Hej, po tých rokoch, čo žije v zahraničí, tak to je dievča, ktoré je úžasne, vie si vo všetkom poradiť. Ale čo veľmi cítim, obrovský rešpekt ku mne. Vieš, a keď ste aj s Vládkom rozprávali o láske, že vlastne k tej láske sa môžeš dostať len keď ideš pravdivo. To znamená, potrebovala som sa pravdivo postaviť do tej situácie s úctou k jej rozhodnutiu. A tak prišla láska. Aj tá sloboda pre nás obidve. A tím, že si respektovala jí a její rozhodnutí a její volání, tak vlastně ona potom zase zpátky respektuje teba a má k tobě tu úctu. Áno. Áno. A toto vidím aj na tej ďalšej dcere a dokonca už aj na 4 vnúčkach, vieš, že ten rešpekt ako keby si odovzdávali, že rešpektujú aj to prostredie, ale aj smerom ku mne. Vieš, a že nie sme také, že by sme veľmi lipli na sebe. Koľkokrát ako niekoľko dní, týždňov sa aj neozveme. Keď som bola v Tajsku mesiac, tak raz sme si telefonovali. Hej, ale vždy mám ten pocit, že doma je všetko v poriadku. Aj tá dôvera je tam, aj ten pocit, že naozaj, lebo vždy u mňa to musí prejsť cez to telo. Hej, že ten pocit cítim v tele, áno, je to v poriadku. Zas môžem sa spoľahnúť, že ten pocit mi naozaj dáva tak pravdivo o mne vedieť, lebo maminka, keď zomierala, ja som nevedela. Ma to zobudilo v noci a vedela som odrazu. Vieš, takže preto sa možno aj tak spolieham, že tie moje pocity sú. Že tá intuice ti řekne, kdyby sa něco Hej. Ešte som vravela, že dva som mala dve také situácie ohľadom tej dôvery. Mala som psíka, kokr španiela, vieš, to je veľmi tvrdohlavý pes. A keď zacítil strach vo mne, tak útočil aj na mňa. Aj ma pohorizol, keď som bola ja v strachu. A pri ňom to si přitáhla dobrého učitela. Áno, ja to ti ešte poviem ako. Ale bolo to zaujímavé, že keď som spozorovala, že dcery zuby a útočí na mňa, som vedela, že musím v sekunde zmeniť strach na dôveru, vieš. A tam som videla na jeho očiach, že ako náhle ja som pustila strach, tak jeho oči boli úplne iné a už boli sme kamaráti. A to mi bol blízky psík, lebo inak to bol dcerin psík, žil v Španielsku. A ona sa už nemohla o neho starať, tak vravím, maminka, na týždeň, 2 ti ho donesiem. No 11 rokov bol u mňa. ale čo bolo zaujímavé, že keď si ho doniesla prvýkrát maličké šteniatko, tak sa pýta, že ako sa bude volať. A zo mňa vyhrkol, že Sára. A rozumieš, ja som Sarita. Že už vtedy, pred tými 5 rokmi, že odrazu to meno sme mali rovnaké. A bolo zaujímavé, že v Španielsku ju volali Sarita a mňa Sára. Vieš, lebo Sarita to je tá prípona španielska na zdrobneninu. Takže vlastne pritiahli sme sa navzájom takto a to som netušila, keď ona si psíka zaobstarala, že takto to dokončí. Aj som ho odprevadila. Tam to bola tiež taká smrť, že nechcela som ju dať uspať. Vieš, že bolo to veľmi také, som chcela, že nech pokojne zomrie, ale bolo to tak, že jej zalievala voda plúca. Ja som to videla vždy na rentgeni a na ultrazvuku, že sa to blíži. A keď som bola posledný raz na ultrazvuku, tak lekár mi povedal, zverolekár, že trápim ju už. Už som videla, že nevládala dýchať. Tak som si poprosila čas, že idem do parku s ňou na prechádzku a že sa rozhodnem. Vieš, tak sme sa prechádzali, ona už nevládala, už si lahla vždy. A ja som si v tú chvíľu povedala, áno, idem do toho. Ten pes ožil a rovno išiel k veterinárovi, čo inokedy som ho tam nemohla dotiahnuť, vieš. Vybehol po schodíkoch a išiel rovno tam k tomu stolu, kde dostala tú injekciu, ale bolo zaujímavé vďaka etikoterapii, ako som vedela, že sú mantry alebo badžany, ktoré pomôžu ten prechod zo života do smrti, rozpustia strach zo smrti, tak sme jej tam pustili presne túto mantru pri odchode, pri zomieraní a boli sme úplne s jednou vnúčkou pri nej
dokonca až kým nezačala tuhnúť. Takže mala som pocit, že sme ju uhladkali sme ju do tej smrti. Nebolo to jednoduché ani pre jednu, ani pre druhú z nás, ale som veľmi rada, že sme to urobili a že som mala po ruke aj tú informáciu, že môžem jej uľaviť cez tú mantru, kto vie. Hej, možno bude ma dať čakať a vrtieť chvostíkom a poďakuje. Alebo možno bude to aj inak. Áno, nebo už je niekde jinde. No. Hej, že už som ju pustila tiež. Jo, tam v tu chvíli nebylo to lpění na to, že to musí být tímhletím způsobem, ano, který že já můj si rozum, představovala. ano. Aha. A také jako, že už je teda čas, že nebudu lpět na tom životě. A toto je veľmi dôležité, to púšťanie takéto, vieš, že, ale to aj v takých maličkých veciach v bežnom živote, že niečo si naplánuješ a odrazu do toho príde a pustí to. Aký máš ty pocit, vieš, v tú chvíľu? Že či ostaneš v pohode a kreatívne si vieš niečo ďalšie tvoriť, alebo nie a ťa to ťaha dolu, do tých nízkych energií. Takže aj to. Pro mě je velká výzva, já jsem hodně netrpělivá a často se přichytnu při tom, že tlačím, že teda když to nejde, tak já to dám a já to tam jako zatlačím a ono se to bude dít a to je pak neskutečná dřina a stejně to jako skomírá a nejde to, že jo. Takže potom se v tu chvíli zastavit a fakt si říct, ne, já to pouštím, tohle a i mě pomáhá teda hodně dýchání. Takže já se vždycky v tu chvíli nadechnu, několikrát zhluboka vydechnu, abych to fakt jako a představuji si, jak se to jako rozpouští, jak se uklidňuju. A v tu chvíli, když se člověk uklidní, tak přijde nějaký nápad, nebo přijde možnost, která je mnohem lepší než ta původní. Áno. A tam ešte je dôležité, že keď si uvedomíš, že keď tlačíš, tak aj tá vec tlačí z tejto strany. Áno, že vytváří ten... A ty potrebuješ ešte viacej tlaku na to, aby si to udržala v tom, takže a potom sa dvíha tlak, bolí hlava, vznikne migréna. Že proste mám rada tú vetu, že všetko so všetkým súvisí. A vidím to napríklad aj teraz v tomto období svojho života, že čo som vykonala dakedy dávno a že tie plody ako keby sa, vieš, celými tými rokmi ťahali a presne do tohto momentu, že odrazu sa stretnem s človekom, ktorým neviem čo, hej, že a znovu niečo tvoríme. Veď aj Vladka som spoznala Červenáka pred 30 rokmi. Potom sme sa stratili a potom sa objavila etikoterapia a odrazu sme spolu, vieš, že tiež to plod tej práce, že sme prešli aj tou jogovou cestou obaja, lebo na joge som ho stretla prvýkrát a že išli sme každý svojím životom, ale že teraz znovu je ten moment, že tvoríme spolu, aj tvoríme aj na tých seminároch, keď sme spolu, tvoríme fyzicky teraz tie knihy a je to zaujímavé, že naozaj je to tvorba taká radosná. Vieš, že aj to je, myslím si, dôsledok celého toho života, že môžeme takto radostne tvoriť. Že to vlastně dozrává všechno a v ten pravý čas to dozraje a vy se setkáte v tom pravém místě a v tom pravém čase. Na tom správnom místě. A to presne hovorím, že zrelý vek dozrelo tie plody teraz. Teším sa z tohto obdobia, že je to také, že naozaj aj to, že už som pustila aj tú domácnosť, vieš, že nepotrebujem, takže môžem sa rýchlo rozhodnúť, áno, idem tam, alebo urobím to. Hej? A zase viem, že keď chcem ísť s vnúčatami, tak som s nimi. Hej? Že proste tie situácie sa dejú tam. To je úplně krásně říkáš, jak my se dokážeme fakt jako zavařit na věcech, jakože já nemůžu nikam jet, já nemůžu být někde dlouho, dělat si vlastně, co chci, protože tady mám dům, protože tady mám zahradu, protože potřebuju tohle. A vlastně si tak bereme tu energii a tu radost vlastně z toho poznávání. Veď napríklad aj teraz mám na balkóne kvety. A tak som vnúčke povedala, aby prišla ich poliať, ale pustila som to. Vieš, že teraz mi to napadlo, inak teraz mi to vôbec nenapadlo, že nie som doma, nepolievam, nestarám sa. Viem, že to bude také, ako to bude. A potom sa zariadím. Keď príde tá chvíľa, tak potom to budem riešiť. Vieš, že prečo teraz mám sa starať o budúcnosť a tvoriť si teraz strachy do budúcnosti, keď môžem teraz tu tvoriť niečo iné. Jo, to je velmi časté, to vidím třeba v tom rodičovství, jak ti rodiče vlastně dopředu těm dětem programujou,
co všechno by se mohlo stát. Jako nechoď bosky, píchne tě včela, tam se buchneš, to je nebezpečné. Jo? A vlastně programujou už u toho malého človíčka na to, aby si dělal starosti dřív, než to vlastně nastane. A samozřejmě, že tím, jak to ten rodič vysloví, tak se to většinou stane, protože už to tam posílá a to dítě už není v té své autenticitě, v té síle a ztrácí tu svoji sílu a už padá. No toto bolo veľmi dôležité pre mňa, keď išla tá dcera do Španielska, vie, že dôverovať, že zvládne tú situáciu najlepšie ako vie, lebo že svojím strachom ju jednak budem blokovať, ale budem ten strach posielať ďalej. Hej? A či zachytí, či nie, to už by som neriešila, ale už to, že ja mám strach a že by mohla, že je tam tá možnosť, že by aj ona išla v tom strachu, že by konala so strachom, tak toto bolo veľmi silné pre mňa. Inak ja som si trošku pomohla, vie, že najprv mi tak napadlo, že no poprosím jej ocka tam na oblohe, že nech dáva na ňu pozor a potom vraví, a čo, jeho ideš zaťažovať. Vieš, to fakt bola táto myšlienka a potom vraví, veď odovzdaj to Bohu. Vieš. Nebola som silne veriaca dakedy, ale mám to teraz spojenie, aspoň ja si myslím, vieš, a že toto mi veľmi pomohlo, že som to odovzdala. Dala som to ďalej a dala som to vyššej moci. Že... Protože mě napadá, že zatím je i ta pýcha, o čemž etikoterapie často mluví, že vlastně my si jako myslíme, z jaký pozice my si myslíme, že to celé jako zachráníme, že to uřídíme, že to ukontrolujeme. Ano. A ten život sa deje tak či tak, hej, že bez toho, hej, či si to rozkazuješ, či nie. A ešte ti ukáže ten život, že kde je tá správna stránka, hej, ako ísť. Jo, že je to všechno jenom o nás a o tom našem nitru, o to se máme starat hlavně. A tím vlastně i my ovlivňujeme to okolí, ale tím lepším, vlastně tím nejlepším možným způsobem. No, ale aj, vieš, ak horšie myslíme, tak aj tým no, horším. jasný, když tam máme nepořádek, chaos a strach, tak tím ovlivňujeme i to okolí. Veď ak mi niečo nejde, vieš, takto, že vonku som, alebo neviem, ale niečo sa mi nepodarí, tak hneď si vravím, aha, chaos vonku. Ako to máš vo vnútri? Vieš, že naozaj ten vonkajší život je ukážka toho, ako tvoríš aj ten vnútorný život. A to je najlepšie zrkadlo. Ano. A v tu chvíli se zastavit, zase se sklidnit, uvolnit. Vieš, takto keď to vravíš, že zastaviť, skľudniť sa a uvoľniť, ale takedy v tom reálnom živote to nie je čas. To je dobre si nacvičiť ešte skôr. Naučiť sa uvoľňovať, vieš. A preto mne veľakrát stačí uvoľniť sa, len si to pomyslím a nepotrebujem, vieš, uvedomiť si, že sa zastaviť. Jo. To chcem že povedať. Že už to je tak ako automaticky. Hej, že vždy vravím, viac ako pred 30 rokmi som začala jogu cvičiť a tam som sa naučila relaxovať, uvoľňovať telo. Hej, že tam už bol ten základ toho, že môžem si povedať uvoľni sa a takto môže to uvoľnenie prísť. A keď nepríde, tak pozorujem v tom tele, že aha, kde je to napätie, čo môžem kde ešte v tom tele urobiť, lebo vlastne v tom fyzickom niekde sa uložilo to napätie. A buď to rozdýcham, keď si vravela, že s dýchom, ja tiež veľmi rada robím s dýchom. Buď to rozdýcham, alebo proste rozpustím myšlienkou. Alebo nechám tak a poprosím, nech sa deje, čo sa má. A přijímáš to s tím, co přichází. Hej. Mňa teraz napríklad v tomto období veľmi učí život prijímať aj to, že to telo je už slabšie. Vieš, ja by som ešte veľa vecí, ako, že aj mám taký rozbehnúť sa, ísť, potom si, aha, z úctou ku svojmu telu. S rešpektom to, aké má ono možnosti. Ja toto ma teraz veľa učí, takže byť možno v tom ešte väčšom takom vnútornom pokoji. Hej? A to, čo je dôležité pre mňa vo vnútri, ale vždy tak trošku myslím aj pre ten môj odchod z tohto sveta. Vieš, pre to ďalšie dobrodružstvo, ktoré ma tam čaká. No a ty si ještě zmínila, protože já mám také tendenci být jako akční a být tím aktérem někde za každou cenu. A ty si zmínila právě roli toho pozorovatele, která je třeba těm introvertnějším lidem blížší, že mají tendenci první pozorovat, než jednají. Já to mám naopak. A to pozorování mi přijde, jakože je hodně důležité i právě v tom zvědomění si vlastně, jak mi teď v těle je, jak já to teďka doopravdy mám.
No No, toto mi no. práve yoga doniesla v tej relaxácii, že pozoruj svoje telo, ako sa teraz cíti, vieš, že to a pozorovateľ je úžasný v tom, že potom máš nadhľad. Že čokoľvek tvoríš, tak máš nadhľad z pozície pozorovateľa. Keď si potopená v tej kaluži, tak nevidíš. Hej? Ano. Ale ako náhle ideš do pozície pozorovateľa, už akoby z nadhľadu sa môžeš pozrieť na tú vec a potom je to také, aké to je, že máš tú silu v tú chvíľu. Máš tú inšpiráciu v tú chvíľu a môžeš tvoriť. Naozaj aj tú danú chvíľu tvoriť, tu a teraz ten moment. Ono sa to niekedy takto, vieš, ľahko sa nám tu rozpráva pod týmto, ale vždy život ukáže, aká je tá prax, že či naozaj nás to nejako dostane, alebo nie. Mne to veľmi ukázalo pred necelým rokom, som mala ísť do Butánu s priateľmi z etikoterapie a robila som všetko preto, vieš, že nakúpila som si vetrovku, batoh, vieš, všetko, paličky, aby som vládala do tých kopcov, všetko bolo pripravené a 2 dní predtým som dostala COVID. Hej. To bola skúška v tom, ako či naozaj viem prijať. Bolo pre mňa zaujímavé, že absolútne v pokoji. Že nebolo tam ani zaváhanie, ani chvíľočka tam nebola, že by som ľutovala. Prvé, čo mi naskočilo, tak, že má to dôvod, že nejdem. A ešte Vladko mi vravel, že to ti prejde do 2 dní a budeš môcť. Neprešlo, trvalo mi to asi týždeň, lebo som mala vysoké teploty, ale to, že ako som to dokázala prijať. Ja som neriešila ani to, či mi vrátia peniaze, či mám poistené. To bolo všetko mimo mňa. Dôležité bolo pre mňa to, že som to v tú danú chvíľu prijala, lebo že má to nejaký hlboký zmysel, že tú chvíľu tam nemôžem ísť. Hej? A to bola, myslím, tá taká ostatná skúška pre mňa, že ako to mám s tým prijatím, lebo ja vždy preferujem to prijatie, vieš, uvoľnenie a prijatie, že to sú také úžasné zručnosti, ktoré nám etikoterapia dáva ako zručnosti. Takže toto bolo tak pre mňa, že či to zvládzem. No a co přišlo něco místo toho, protože ono, když dáme prostor, tak přijde něco, tak bylo tam toto něco? som vôbec neriešila, pretože fyzicky telo nevládalo, hej, že potrebovala som. No, prišlo jedno uvedomenie, lebo ja som hneď, ako som končil COVID a tá choroba teploty, ja som dostala čierny kašel. Vieš, to bolo úplne ako v jednej šnúre a moja vnúčka mi vraví, starka, ale to v stredoveku bol čierny kašel, nie je tu. A mne ti to vtedy tak docvaklo, že možno všetky tie choroby, ktoré prichádzajú, že nie je to len to moje, ale že predkovia. To, že povedala, že stredovek, vieš, že predkovia sa nejako ozývajú a že potrebujem riešiť tú rodovú líniu. A ja som hneď potom začala, vieš, hľadať takže stopy, že kde, čo sa môžem chytiť, kde môžem čo ešte objaviť. A potom sme šli do Indie hneď na to. A v tej Indii som mala veľmi silné sny s predkami, aj ktorých som nepoznala. Takže mám pocit, že neobjavilo sa niečo na fyzickej úrovni, niečo, vieš, namiesto toho Butanu, že cestujem, ale objavilo sa presne toto. Vieš, že potrebovala som možno byť aj v tej akoby izolácii, lebo aj COVID, aj čierny kašel, som bola infekčná, takže musela som byť zavretá doma. Ale objavilo sa práve v tom tichu a v tej jednej otázke od mojej vnúčky, že pozri sa niekde hĺbšie, nielen na to, že prečo si ochorela ty, lebo často, vieš, sa pýtame, že prečo sa mi to stalo, hej, a keď nachladnem, tak určite plače moje vnútro, ale odrazu mi to došlo, že tam môžu byť oveľa hĺbšie súvislosti, presahujúce súčasný život. Hej, takže toto mi prinieslo, keď si sa pýtala. Že vlastně potřebovala se úplně stišit a ponořit do toho. A nie len takéto stíšenie, ale naozaj tá izolácia, vieš, že nerobiť tie kroky do vonkajšieho sveta, ale do toho
vnútra. Vnitřní, jo. No. Nalepit to dalšíma zážitkama, ale to je Hej. krásný, to je krásný. Tá India bola veľmi silná práve preto. To dialo sa to všetko vonku, vieš. Chodili sme do chrámov, hej, meditácie, spoločné stretnutia v kruhoch, ale ten viac sa dialo potom tú noc, vieš. Čo tie sny prišli a odrazu mi docvakávali veci a že sa potrebujem stretnúť s ľuďmi a z toho rodu a proste ešte, ktorí žijú a niečo sa dozvedieť, lebo s maminkou v jej ostatných týždňoch sme sa veľa rozprávali o rode. A vďaka nej som si začala vtedy robiť aj rodostrom. Vieš, že mám už také, ale teraz z jednej tej vetvy nemám toho veľa, najmä z tej ockovej. No a práve vďaka tej Indii, ja som hneď tam napísala z Indie na Facebook, že kto pozná tých mojich predkov, vieš, alebo a ľudia sa začali ozývať. Vieš, úžasný Facebook v tomto, že odrazu mi otvoril tieto možnosti tam v ďalekom svete v Indii a ja som sa vrátila do malej dedinky na Slovensku, kde vlastne som hľadala tie korene. No a teraz by som chcela v lete ešte ísť tam a vlastne pozrieť si a podozvedať sa. Mňa veľmi zaujímajú, vieš, príbehy. Že nie len to, kedy sa kto narodil a zomrel, ale jak žil. Áno, ako si tvoril svoj život. Vieš? Takže toto chcem teraz, takže pôjdem a budem sa rozprávať. A zpátky ke kořenům. Áno, Krásný. áno, Krásný. áno. No ještě mě napadá, že ty si tam zmiňovala tu nemoc a my nemoc bereme jako, že je to něco špatného, právě nechceme to přijmout, že teď jsme nemocní, ale vlastně prečo sa to deje? Prečo sa to děje, ale vlastně to je nejkrásnější ukazatel toho, že opravdu se něco děje a že je potřeba jít těm kořenům, že jsme na něco zapomněli nebo něco jsme válcovali, někam jsme šli příliš rychle a zastav se. Ale vieš, tu je tiež dôležité netlačiť. Vieš, nechcieť hneď vedieť, že prečo sa to dozraje stalo. zase. Hej, že musí to dozrieť do určitého bodu a buď ti to docvakne, alebo ti zvonku príde nejaký impuls a ty pochopíš, prečo sa nie je. Lebo veľakrát sa stretávam aj s tým, že a prečo som zlomil nohu a prečo som ochorel a prečo prišlo to a to. Ale keď tú otázku prečo, to je dosť provokatívna, vieš, keď ti povie, prečo si taká, tak ťa to píchne. Takže aj nás vo vnútri tá otázka, prečo som ochorel, to vlastne pícham tie meče sám do seba. Hej? Takže tam je dôležité pustiť to. A keď to pustím, tak tá odpoveď príde. A keď nepríde, tak je to aj tak dobre. Krásný. Já myslím, že tohle je krásný na závěr. Možná ještě napadá tě něco, co by si chtěla na toto téma, čím by si to chtěla završit, co tě tak jako ještě k tomu přijde, i k tomu tvůrcovství, že je důležité a tady třeba ještě nebylo řečeno. Pocit, že je to také naplnené a možno aj to, že vlastne nech sa život deje. Že netlačiť, nie je svojou pýchou do toho, čo ja chcem, nechcem, ale nech sa život deje tak, aký je. Já se do toho nadechnu. Takže nechme život být a nechat ho, ať se děje. On nám ukáže. Áno, zavedie nás kam treba. Ano. Děkuji moc, Saritko, za krásný čas. Děkuji, úplně se cítím naplněně. I sluníčko nám začalo ještě více svítit v tohle okamžik. Já vám moc děkuji za vaši přítomnost, za vaši pozornost. Pokud byste měli jakékoliv otázky, můžete psát pod vlákno tohoto videa. Pokud byste se chtěli obrátit na Saritku a vědět více informací, tak Saritku, kde tě najdou? Na Advaite sú všetky, www.advaita.sk, tam sú všetky informácie. Zase pošlu odkaz pod toto video, takže si můžete vyhledat. Já vám přeju krásný zbytek léta, protože my to sice natáčíme teďka v červenci, ale vlastně tenhle díl půjde v srpnu a to už bude se léto chýlit ke konci, takže vám přeju ještě krásné poslední nebo ostatní dny letní se sluníčkem. Mějte se krásně. Dovidenia.